ktoré sa uskutočňuje dňa 24. februára od 9:00 na reprezentačnej sále Kašteľa Stropkové. Pred začiatkom zastupiteľstva vás požiadam, aby ste sa prezentovali, nech sa páči. 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10. Konštatujem, že sme obnášania schopní. Každý z vás dostal program dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva. Nech sa páči, má niekto z vás návrh na doplnenie programu alebo zmenu programu? Pán poslanec Friga, ešte niekto? Nie je tomu tak, nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, na poslednom mimoriadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva sme schválili zámer nájmu pozemkov a kúpy novo postavených bytov na ulici Hviezdoslavovej. Tento zámer bol schválený za podmienky, že investor stavu mesta Dunajská Streda vysporiada si všetky náležitosti. Na základe toho jej bude vydané aj stavebné povolenie. Keďže investor nemá vysporiadané všetky náležitosti, nemôže mu byť vydané stavebné povolenie v časovom limite. Z toho dôvodu dávam ako predseda pre územný rozvoj a investície poslanecký návrh na stiahnutie bodu číslo 11 zo rokovania našeho rokovania. Ďakujem pekne, dávam návrh. To je za pánom Fakická, pán poslanec. Ďakujem pekne, pán primátor, za slovo. Pokiaľ dokázať takomuto procedurálnemu návrhu, tak by som navrhoval taktiež zrušenie uznesenia, ktorým sme schválili zámer. Samozrejme. Takže bude všeobecný súhlas, aby som dal hlasovať naraz o návrhu pána poslanca Frigu a pána poslanca Umeníka. Bude? Nech sa páči, kto je za návrhy týchto dvoch pánov poslancov? 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10. Niekto proti? Zdržal sa? Nie tomu tak. Teraz dávam schváľovať program zasadnutia ako celok. Nech sa páči, hlasujte, kto je za. 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10. Niekto proti, zdržal sa? Nie je tomu tak. Pokračujeme bodom 3. Určenie zapisovateľa a overovateľov. Za zapisovateľov určujem pani Varhačovú, za overovateľov pána poslanca Paňka a pána poslanca Sikoru. Pokračujeme bodom číslo 4, schválenie návrhovej komisie. Za predsedu návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Frigu, za členov pani poslankyňu Maruščákovú a pána poslanca Prusáka. Má niekto dať iný návrh? Nie je tomu tak, dám hlasovať. Kto je za predložený návrh na schválenie návrhovej komisie? 2, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 18, 8, 14, 6, 13, 4, 10. Niekto proti? Zdržal sa? 9, 1, 15. Ďakujem pekne. Pokračujeme bodom 5. Informácia o plnení uznesení mestského zastupiteľstva predkladá inžinierka Jana Sošová, hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči, pani kontrolórka. Uznesením
podrobne nepodpísané, ide o prevod majetku v súvislosti s prechodom na právnu subjektivitu. Toto uznesenie bolo splnené. Zmluvy o zverení majetku do správy boli podpísané. Uznesením číslo 244 z 25. zasadnutia Mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 26.9.2013, bol schválený zámer na predaj pozemku pre pána Roka s manželkou z dôvodu vodného osobitného zreteľa a následne uznesením číslo 257 z 28. zasadnutia Mestského zastupiteľstva bol schválený samotný predaj tohto pozemku pre pána Roka s manželkou. Táto úloha je splnená, predaj bol zrealizovaný. Uznesením číslo 258 z 28. zasadnutia Mestského zastupiteľstva bol schválený zámer prenajať časť pozemku pre spoločenstvo vlastníkov bytov D2 v súvislosti s umiestnením tohto detského ihriska. Na dnešnom zasadnutí mal byť schválený samotný prenájom pozemku, avšak pán predseda spoločenstva písomne odstúpil od zámeru na prenájom tohto pozemku, takže to uznesenie bude zrušené. Teda bude predložený návrh na zrušenie uznesenia. Uznesením číslo 259 z 28. zasadnutia Mestského zastupiteľstva bol schválený zámer na predaj pozemku pre pána inžiniera Juráka Perfekt a pre Kolcum Konzul z dôvodu vodného osobitného zreteľa, ktorým je zosúladenie právneho stavu so skutočným stavom. Táto úloha je v plnení. Na dnešné zasadnutie je predložený návrh na schválenie samotného predaja pozemkov. Uznesením číslo 260 z 28. zasadnutia Mestského zastupiteľstva bol schválený zámer prenajať časť pozemku na ulici Hrnčiarskej medzi bytovými domami A2 a D48 pre pána Miloša Vandu z dôvodu vodného osobitného zreteľa, ktorým je podpora aktivity mladých ľudí na presadzovanie zdravého životného štýlu bez cigariet, alkoholu a drog. Úloha je v plnení. Na dnešné zasadnutie je predložený návrh na schválenie samotného prenájmu. Uznesením číslo 263 z 28. zasadnutia Mestského zastupiteľstva bol schválený zámer na nadstavbu obchodného domu Mier podľa návrhu inžinierskej architektky Kupčinovej formou obchodnej verejnej súťaže na uzatvorenie zmluvy o nadstavbe obchodného domu a na základe tohto uznesenia bolo uložené prednostovi pripraviť a predložiť na najbližšie zasadnutie Mestského zastupiteľstva podmienky verejnej obchodnej súťaže na uzatvorenie zmluvy o nadstavbe obchodného domu Mier. Táto úloha je v plnení, keďže bolo potrebné objednať znalecký posudok na určenie všeobecnej hodnoty spoluvlastníckeho podielu a ten bol doručený mestu až 13.2. Nebolo možné vypracovať alebo spracovať podmienky súťaže do dnešného zastupiteľstva, čiže budeme ďalej sledovať plnenie tejto úlohy a na budúce zasadnutie Mestského zastupiteľstva bude predložený návrh. Ďalej uznesenie 264 z 29. mimoriadneho zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Týmto uznesením bol schválený zámer na uzatvorenie nájomnej zmluvy na pozemoch pre Stavo Investu TS a zároveň následne bola schválená kúpa všetkých novopostavených bytov. Toto uznesenie bolo zrušené, čiže nebudem ho ani čítať, celé bolo zrušené na mimoriadnom zasadnutí dňa 5.2. Uznesením číslo 266 z 30. mimoriadneho zasadnutia Mestského zastupiteľstva dňa 5.2. bol schválený zámer na uzatvorenie nájomnej zmluvy na prenájom pozemkov pre spoločnosť Alfa Star za účelom výstavby nájomných bytov a následne bola schválená kúpa všetkých novopostavených bytov, spoluvlastníckych podielov, spoločných zariadení a tak ďalej. Nebudem to celé čítať. Táto úloha je v plnení. Zámer teda bol zverejnený a teraz by malo byť je predložený návrh na schválenie samotného prenájmu pozemku. Uznesením číslo 268 z tohoto 30. mimoriadneho zasadnutia Mestského zastupiteľstva bol schválený takisto zámer na uzatvorenie nájomnej zmluvy na pozemky pre Stavo Investu TS. Pred chvíľou ste schválili návrh na zrušenie tohto uznesenia. Takisto malo byť dnes prerokované schválenie samotného prenájmu. A potom sú tu staršie uznesenia. Uznesenie číslo 240 z 25. zasadnutia Mestského zastupiteľstva
sú aj vyčlenené finančné prostriedky na zmenu územného plánu. Čiže po schválení zmeny rozpočtu bude možné objednať zmenu územného plánu. Uznesením číslo 184 z 8. zasadnutia Mestského zastupiteľstva 13.12.2012 bol schválený zámer na zámenu pozemkov medzi mestom Strojkov a pánom Milanom Berikom. Táto úloha je stále v plnení. Od posledného zasadnutia nebol zaznamenaný posun v riešení tejto otázky. Prebieha tam súdny spor, čiže po ukončení súdneho sporu budeme potom riešiť ďalej. A ďalej je tu ešte uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 34/2006, ktorým bolo uložené hlavnej kontrolórke mesta predkladať na každom zasadnutí Mestského zastupiteľstva správu o kontrole predaja majetku mesta. Od posledného zasadnutia Mestského zastupiteľstva bol zrealizovaný jeden predaj majetku mesta a to predaj pozemku pre pána Ropa s manželkou. Tento predaj bol zrealizovaný v súlade s uznesením Mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani poslankyne, páni poslanci, chcem sa vám ospravedlniť. Na úvod som zabudol predstaviť nového prednostu Mestského úradu pána inžiniera Michala Poláka, keďže bývalý prednosta inžinier Kleban sa stal riaditeľom úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Stropkove, tak na miesto neho som menoval pána inžiniera Michala Poláka. Ospravedlňujem sa. Ďakujem pekne, otváram diskusiu bodu číslo 5, nech sa páči. Pán poslanec Brenta, pán poslanec Pujdoš, končím, možno sa prihlásiť do diskusie. Pán poslanec Brenta, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán primátor, vážené pani poslankyne, pani poslanci, vážení prítomní, ja skôr faktickou poznámkou by som sa rád dotazoval, možno na právnika mesta, čo sa týka uznesenia číslo 184, týkajúce sa zámeru na zámenu pozemkov medzi mestom Strojkov a Milanom Berikom, v akom štádiu je prebiehajúci súdny spor. Prebieha súdny spor, v akom štádiu je tento súdny spor, kedy je najbližšie pojednávanie. Takže súdne konanie je v štádiu tom, že je rozhodnuté na prvom stupni a na prvom stupni sme úspeli. Čakáme na písomné vyjadrenie. Stačí, pán poslanec. Ďakujem pekne. Pán poslanec Pujdoš, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja tiež len takú malú poznámku k tomu. Uznesenie číslo 256 28. zasadnutia a tam prevod majetku materských škôl boli auction. Ja tam čítam obstarávaciu cenu a zostatkovú cenu a tá obstarávacia cena ako stavby tak by je oveľa nižšia ako pozemku. To neviem, sa mi zdá, nie je to prehodené, alebo nejak to naopak to skôr odborový stavby by mal asi zareagovať. Neviem, tie pozemky ozaj toľko stoja, lebo tá budova samostatná je oveľa nižšia cena ako tá stavba. Môžem ja. Takto obstarávacia cena je cena, za ktorú boli obstarané jednotlivé nehnuteľnosti. Dostatková cena je po realizovaní odpisov, takže pozemky sa neodpisujú, takže tá obstarávacia cena sa rovná dostatkovej cene a stavby sa odpisujú, čiže tam je to znížené o odpisy. Ale tak tam je 12 916 eur a pozemkov je 25 000 eur, takže je to markantný rozdiel. Za to mi to tak trochu nesedelo, a sa pýtam, či to je v poriadku, tá suma. Teraz nepoviem. Neviem, trebalo by sa pozrieť do účtovných listov, čo to nie je prehodené, neviem. Ja som opísala si uznesenie, nezamýšľala som sa na tým. Možno potom buď písomne, alebo odpovedať. Požiadam pani hlavnú kontrolórku, aby vám pán poslanec písomne na vašu otázku odpovedal. Ďakujem pekne. Pokračujeme bodom číslo 6. Správa o vykonaných kontrolách hlavného kontrolóra. Pani kontrolórka, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor, pani poslankyne, pani poslanci. Máte pred sebou písomný materiál správy o výsledkoch kontrol od posledného zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Máte tu správy z vykonaných kontrol ešte v roku 2013.
vykonávanie pokladničných operácií. Výsledky kontroly sú spracované v správe, nebudem to čítať, môžete sa pýtať, pokiaľ sú nejaké dotazy. A ďalšia je správa o vykonanej kontrole v materskej škole Andreja Zlinku, takisto zakontrolované obdobie roku 2012. Tam bola kontrola zameraná všeobecne na hospodárenie, dodržovanie rozpočtu a tak ďalej. Čiže takisto výsledky kontroly sú spracované v správe, pokiaľ sú nejaké dotazy, pripomienky, nech sa páči. Ďakujem pekne, pani kontrolórka. Otváram diskusiu bodu číslo 6. Nech sa páči, kto sa hlasí do diskusie. Nehlasí sa nikto, ďakujem pekne. Pokračujem bodom číslo 7. Správa o činnosti hlavného kontrolóra mesta za rok 2013. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka. Ďakujem za slovo, že som sa prihodil, pani poslanci, máte pred sebou písomný materiál správa o činnosti hlavného kontrolóra mesta Stropkov za rok 2013. Táto správa je predkladaná na rokovanie mestského zastupiteľstva v zmysle paragrafu 18f odsek 1 písmena odsek 1 zákona 369 o obecnom zriadení. V tejto správe máte zhrnuté vlastne stručne kontroly, ktoré boli vykonané za rok 2013 s uvedenými nedostatkami. Na odstránenie zistených nedostatkov boli kontrolované subjektov prijímané opatrenia, čiže snažila som sa vyhodnotiť aj plnenie týchto opatrení. A v ďalšej časti máte, teda poukázala som aj stručne na ďalšiu činnosť, ktorá bola vykonávaná hlavným kontrolorom za rok 2013. Nech sa páči, pokiaľ sú nejaké pripomienky do toho. Ďakujem pekne, otváram diskusiu bodu číslo 7. Kto sa hlasí do diskusie? Nehlasí sa nikto, ďakujem pekne. Pokračujem bodom číslo 8. Ďakujem pekne, pani kontrolórka. Pokračujem bodom číslo 8. Správa o bezpečnostnej situácii na území mesta Stropkov za obdobie od 1.7.2013 do 31.12.2013. Predkladá Jozef Podloma, náčelník mestskej polície. Nech sa páči, panečka. Je to správa, ktorá je predkladaná v pravidelných intervaloch, jedenkrát polovične. Je to za obdobie, ako už uviedol pán primátor, za prvý rok roku 2017. Správa bola prejednaná na mestskej rade medzi ostatnými materiálmi bez nejakých pripomienok. Že pokiaľ niekto bude mať nejaké dotazy, rád zodpoviem, pokiaľ bude vedieť. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán náčelník. Otváram diskusiu bodu číslo 8. Nech sa páči, kto sa hlasí do diskusie. Pán poslanec Bujdoš. Končím možnosť sa prihlásiť do diskusie. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja mám takú otázku. Boli nainštalované kamery a či sa monitoruje ten priestor pred službou, ako pred komunálnou, tam ako je tá cukráreň a ten priestor, lebo viem, že tam sa popíja, sú tam ako zriadené verejné veci pomaly. A asi 2 týždne tomu, nemám to potvrdené, ale bola taká informácia, že tí, čo tam popíjali, išiel jeden chlap do večer o 6 hodine a že je to monitorované, alebo príde nejaké náprave, aby tam ten priestor bol čistý, aby nedokázalo tam nejakým pozvem. Čo sa týka umiestnenia snímacích zariadení v rámci mestského kamerového systému, je nainštalovaných 6 nových snímacích zariadení, ostali dve staré, z toho jeden je nový. Čiže v súčasnej dobe sa rieši ešte taká kompatibilita, či by sa dali tie staré zlučiť s tým novým systémom, aj so zariadením. A čo sa týka snímania miest domu služieb, Amfora, tam ten priestor snímaný není a tam by musela ísť kamera jedine na budovu. Lebo vieme, jak je to tam proste zalesnené, to chcem takto povedať. Je tam husto nasadené, sú tam husto nasadené tie smreky, je to dosť takéto husto, takže je problém, pokiaľ by sme
sme snímali z mesta z Hlavnej, aby nám zosnímalo ten priestor v tom podchode, schodisko, pod schodiskom a ďalšie priestory. Tam by to muselo byť niekde umiestnené, hovorím nám, na tejto budove. My máme pripravené ďalšie body na osadzanie, lebo v budúcnosti by mali byť dosadené ďalšie kamery, pokiaľ som dobre porozumel, má to na starosti čelníka projektu odbor výstavby. Ale pokiaľ by sme aj osadili boli niekde naproti a tak ďalej, je to problém s viditeľnosťou. Čo sa týka ešte takto, ja tam dávam v rámci výkonu služby kontrolné body. Riadky tam sú zhruba v tej 19. 20. také informácie mám, že najviac sa deti skúvajú v tých časoch. Takže venujeme tomu pozornosť aj iným spôsobom ako kamerovým systémom. Stačí pán poslanec? Ja ešte k tomu, práve toto som chcel počuť, že ako sa to bude riešiť, keď nie je to monitorované, aby ozaj nedochádzalo k tomu znečisťovaniu do prostredia. A ešte jednu otázku, keď Andix bolo tu dostatovala, tak boli slúbené kamery, sitníky a bokšák. Bude sa to riešiť, alebo ostáva to už nedohľadné? Je to otázka na nesprávnu osobu. Myslím, že to povie pán inžinier vás. Pán vedúci Lubas, nech sa páči. Môžem, čiže veci, ktoré boli dohodnuté zmluvne s Antikom zatiaľ neboli splnené a mali sme narokovanie v januári vo februári. Podľa je pravda, že po druhé stretnutie sme zrušili, pretože došlo k výmene dozorcu, ktorý presne na ten deň bolo naplánované. Podľa najnovších informácií mali by sme sa tento týždeň stretnúť s vedením firmy Antik a dohodnúť osadenie tých 6 kamer, ktoré sú stacionárne, ktoré nie sú otočené. A zároveň spustenie Wi-Fi hotspotov na námestí. Takže predpokladám, že v stredu alebo po štvrtok sa uskutoční stretnutie. My sme z toho dôvodu netlačili na plnenie zmluv, pretože sme nevedeli, ako dopadne, ktorý sme podali na ten bezpečný stropkov, či budeme žiadať od nich tých 6 kamer, alebo budeme žiadať nejakú protislužbu alebo nejaký dodatok tejto zmluvy, aby sme namiesto kamer žiadali nejaké. Ale súčasné poznatky hovoria, že aj tie stacionárne kamery napríklad mohla by sa využiť presne do tejto lokality, ktorá by sa neotáčala, ale priamo by monitorovala jedno miesto a je to napojiteľné na to, o týchto veciach budeme tento týždeň. Stačí pán poslanec. Ja ešte na doplnenie mesto Stropkov pred 2 týždňami získalo ďalších 13 000 eur na rozšírenie kamerového systému. To znamená potom kľudne sa stretnite, kde si žiadate, aby tie kamery boli ďalej. Myslím, toho procesu rozširovania kamerového systému budeme byť umiestnenie to. Ja budem rešpektovať, kde sa vy ako poslanci rozhodnete. Ešte raz hovorím, získali sme 13 000 eur. Je to z Krajskej rady na prevenciu kriminality. Ďakujem pekne, pána členi, než máte ďalšie otázky. Pokračujeme bodom číslo 9. Správa o príprave a realizácii projektov z grantov Európskej únie k 31.1.2014 predkladá inžinier Ladislav Lubas. Nech sa páči, pán vedúci. Vážení páni poslanci, vážení pán Pirko, máme máte pred sebou správu o príprave realizácie projektov z grantov EU 31.1.2014. V správe si sa dočítali informácie, ktoré vám mali byť v rámci tejto správy podané, ale jednou vetou ku každej akcii pripomenie skvalitnenie služieb z hľadiska cestovného ruchu. Je to skvalitnenie areálu pod vlekom, čiže vybudovanie ihrisk, stavba je ukončená. Stretnutie kultúr Karpatského Pohoria. Tento projekt je v súčasnosti v prípravnej fáze na výberové konanie na dodávateľa. V drvivej, teda väčšia časť tejto finančnej čiastky, ktorá tu je určená na rekonštrukciu Mestského kultúrneho strediska Stropkové. Menšia časť je tam na nejaké sprievodné podujatia a zakúpenie mobilnej tribúny s prestrešením.
marca bude vypísané výberové konanie na výber dodavateľa nejakých 6 až 8 týždňov a následne realizácia do konca roka. Aktívni stropkovskí seniori majú chuť sa vzdelávať. Tento projekt je rozbehnutý zatiaľ. V súčasnosti prebiehajú rokovania s firmou, s osobami, ktoré tento projekt realizujú, nakoľko kontaktnou osobou bol bývalý prednosta, takže teraz hľadáme nejakého nástupcu a vyčistujeme si vzťahy s pracovníkmi, ktorí realizujú tento projekt externou formou, čiže nie sú to zamestnanci mesta. Rekonstrukcia a dobudovanie komunitného centra, tam je taktiež stavba v štádiu výberového konania na dodávateľa. Tam je termín až koniec roku 2015, čiže teda jún 2015. Predpokladáme niekedy v maji vyhodnotenie výberového konania a spustenie výstavby domu bývalých Vandových. Mestská knižnica v Stropkove a informačné centrum, táto akcia bola vyúčtovaná, čiže je ukončená. A posledným projektom, ktorý je tu nás spomenutý, je Bezpečný Stropkov. Tento takisto bol ku koncu roka ukončený. Pracovisko funguje, monitoruje 6 kamier, monitoruje vybrané lokality v meste Stropkov. Počuli ste pána primátora pred chvíľkou, oznámil, že pre rok 2014 mesto získalo ďalšiu dotáciu vo výške 13 000 korún, čiže bude tento kamerový systém rozšírený a zároveň v súvislosti s prebiehajúcimi rokovaniami s firmou Antik zvažujeme možnosť umiestnenia aj stacionárnych kamer na niektoré lokality, pretože z poznatkov, ktoré máme zo súčasnosti fungujúceho kamerového systému, tá kamera rotuje po nejakých 15 sekundách a vzniká tam také hluché miesto, že dochádza k tomu, že niektoré veci v reálnom čase nie sú monitorované, pretože kamera je otočená iným smerom. Čiže z toho dôvodu tie najľaklivejšie lokality bude možné očistiť alebo zabezpečiť aj stacionárnu kameru. Toľko k správe a nejaká otázka bude pokusiť. Ďakujem pekne, otváram diskusiu bodu číslo 9. Pán poslanec Humejník, pán poslanec Brendza. Končím, možno sa prihlásiť, nech sa páči, pán poslanec Humejník. Ďakujem pekne za slovo. Pán vedúci, by som sa chcel spýtať ohľadom projektu Aktívni stropkovskí seniori majú chuť sa vzdelávať. Ako si už spomenul, tento projekt bol v gestii prednostu Mestského úradu, bývalého magistra Klebana. Chcem sa spýtať, či vedenie mesta o tom nebolo informované doposiaľ, že až teraz je taká situácia, ako hovoríš, že sa vyčistujú vzťahy. To je prvá otázka. Druhá otázka je, koľko je spolúčasť mesta v tomto projekte. To je druhá otázka. Tretia otázka je, akým spôsobom sú naplnené zákonné podmienky zverejňovania zmluv a jednotlivých víziev na verejné obstarávanie v rámci tohto projektu. Na úradnej tabuli mesto Stropkov som tu nenašiel, pokiaľ som to nenašiel na webovej stránke, tak sa spýtam, že kde to je zverejnené, aby sme to mohli si to jednoducho prečítať. Čiže to je otázky. Ako prvú, tak ako som spomenul, táto akcia fungovala pod gestiou bývalého prednostu. Kontaktná osoba nám bol pán inžinier Lák, ktorý robil nejakú, by som povedal, administratívnu prácu k tomuto projektu. Boli tam určení externí ľudia, čiže nezamestnanci mesta, tak bol už aj postavený projekt, že proste práce na príprave a na realizácii tých školení a prípravu učebných materiálov a všetky veci budú zabezpečovať externé osoby. Vzhľadom na to, že prednosta odišiel na obraz práce, v súčasnosti, keďže ostatní zamestnanci nemali dosť informácií o tomto projekte, urobili sme už 2 stretnutia, máme na zajtra plánované 3. stretnutie, kde sme chceli zároveň vyčistiť vzťahy medzi mestom a týmito osobami, aj vzhľadom na to, veci, ktoré ste spomenuli, že výberové konanie zabezpečuje externe pre mesto osoby, ktoré sú vedené ako koordinátori alebo manažeri tohto projektu, s tým, že sme namietali, že možno v prípade, ak by boli tie verejné obstarávania alebo prieskumy, ktoré boli robené nie v súlade
Čiže teraz sa to rieši. Táto vec v útorok budeme múdrejší, máme na to celé popoludnia, aby sme zajtra vyčistili. Existuje tam aj možnosť, že odstúpime od zmluvy a prípadne tak nebudú ochotní pristúpiť a zobrať svoj diel zodpovednosti za realizáciu tohto projektu. Čo sa týka spolúčasti mesta, ja bol sídla inžiniera Polata, lebo ten zapracovával náklady na spolúčasť do rozpočtu. A tretia otázka bola zverejňovanie, o zverejňovaní som hovoril, čiže túto vec, zatiaľ čo máme informácie od osôb, od manažerov projektu, spôsob a forma výberového konania bola odsúhlasená na agentúre, ktorá poskytuje finančné prostriedky, čiže nemali by tam byť chyby, ale pre budúcnosť plánujeme im do dohod zakomponovať aj hmotnú zodpovednosť za prípadné prešľapy v tejto oblasti. Pán poslanec Berenc za faktickú. Ďakujem pekne, pán primátor. Ja by som ešte rád si vypočul stanovisko pána vedúceho odboru financií po tej spolúčasti, potom by som fakticky zareagoval na... Pán prednosta Polata. Takže... Nech sa páči. Čo sa týka spolufinancovania tohto projektu, tak spolufinancovanie je vo výške cirka 6 000 eur. To bolo dohodnuté, že sa to bude vo forme nájomného, že tie priestory sa budú prenajímať na mestských zariadeniach a tým pádom tá spolúčasť by mala byť vypýtaná. Zatiaľ prebiehajú rokovania a je potvrdené, že mesto by to zatiaľ nemalo stať nič. Ešte akým spôsobom sa to dohodne, to vám potom oznamíme. Ďalšie diskusie sa prihlásil pán poslanec Berenc. Ja chcem s faktickou zareagovať na obidvoch, keď môžem. Takže ja by som rád doplnil jednak pána kolegu Humenika a reagoval na pána vedúceho Dubasa. Nedopracoval som sa nikde tej zmluvy, ako hovoril inžinier Humenik. Čítame materiály, že boli podpísané 2 dodatky. Ale vzhľadom na to, že je strašne málo informácií a že gestor bol už neprítomný, pán predosta, ja by som rád inicioval kontrolu tohto projektu zo strany pani hlavnej kontrolórky, a aby nás vlastne o dodržaní zákonnosti a postupu, pretože konečná zodpovednosť bude na meste, aby kontrolu celého projektu vykonala pani hlavná kontrolórka, informovala nás o tom na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Súhlasím s tvojou návrhom. Dobre, ďalšie do diskusie si bol ty, pán poslanec. Ďakujem pekne. Budem plynule pokračovať, aby som rád sa informoval projektu číslo 1, skvalitnenie služieb strediska cestovného ruchu Stropkov. Myslím, že mali byť, je tu v materiáli uvedené, že sme udržali vyrozumenie o schválení nášho projektu vo výške 56 227,91 eur a dňa 54. bola podpísaná zmluva. Finančné prostriedky boli pripísané na účet a kedy sa očakáva, lebo vlastne v rozpočte sa s tým ráta, že budú pripísané na účet. Pán vedúci, nech sa páči. Čo sa týka financovania, tak finančné prostriedky mali byť poukázané na... Finančné prostriedky mali byť poukázané na účet v minulom roku, keďže tieto finančné prostriedky ako grantové v minulom roku neboli poukázané, pretože financovanie bolo formou refundácie nákladov, čiže najprv sme uradili to z najprv sme realizáciu uradili z vlastných finančných prostriedkov mesta a čakali sme tieto finančné prostriedky do konca roka. Tým, že tieto finančné prostriedky do konca roka neprišli, tak sme ostali, neuradili sme niektoré faktúry. Hlavne nebola zrealizovaná úhrada faktúr za zrážkovú vodu pre Východoslovenskú vodárenskú spoločnosť v tomto objeme. Očakávame, že tieto finančné prostriedky mestu budú poukázané v priebehu tohto roka a zároveň si splníme záväzok voči vodárenskej spoločnosti. Všetko. Faktickú, pán poslanec, nech sa páči.
Ďakujem pekne. Všetky finančné prostriedky z tohto projektu boli dostačujúce, neboli tam vykonané práce naviac, alebo ten objem finančných prostriedkov, ktorý bol v tomto projekte, postačoval na celú akciu? Tak v tejto záležitosti sa vyjadriť nebudú. Mám prednosť, nech sa páči. Takže vážení poslanci, ohľadom tohto projektu bola v termíne podaná žiadosť o refundáciu. To bolo 30 dní po ukončení realizácie projektu. Vyukovali sme aj na Prešovskej Ľudské. Tých projektov je tam strašne veľa a idú v jednom balíku, oni to musia odkontrolovať a musia to odstúpiť do Bratislavy. Takže boli sme informovaní s tým, že do konca roka budú peniaze nie sú. Tam je žiadosť o refundáciu. Zatiaľ peniaze nie sú, práce nám je dotácia, ak ste sa dočítali, schválená bola v výške 56 000, bolo pri verejnom obstarávaní stavebných prác. Bola hodnota nejakých 6 000 eur. Museli sme akceptovať teda verejné obstarávanie. Následne boli tam vykonané aj práce, ktoré súviseli s tým, s rekonštrukciou a dobudovaním športovisk. Sú tam urobené práce naviac, ktoré zatiaľ, neviem, či sú v rozpočte, či nie sú, zatiaľ nie sú. Je to v štádiu, že odsúhlasené práce naviac a práce na menej. Ale je tam, neviem presne čiastku, jaká je tam práca. Ale len z toho dôvodu, že vlastne keby sme súťaži boli vysúťažené tie finančné prostriedky vo výške. Toto hrozí vlastne pri každom projekte, ktorý ide cez verejné obstarávanie. Zákon je postavený tak, že rozhoduje cena. A potom nepodpisoval sa žiadny dodatok zmluvy, lebo to nie je možné podpisovať, my musíme akceptovať zmluvu s Ruskou. A potom je vec dohody, že ktoré práce musia byť spravené. Takže to spolufinancovanie tým pádom bude vyššie a je to na posúdení stavebného dozora a dodávateľa stavby, ktoré čiastky budú akceptované. Je ešte dobrý vestu, že práce boli odsúhlasené stavebným dozorom, boli vyčíslené na čiastku 10 000 eur plus nejaké drobné, čiže 10 200 alebo aká. Asi takáto čiastka vzhľadom na to, že tieto práce nie sú v rozpočte mesta zahrnuté, nebola dodávateľovi podpísaná faktúra, bol odsúhlasený súpis prác a v mene primátora išiel list na predsedu VUC pána Chudíka na vyfinancovanie týchto prác z rezervy predsedu VUC. Čiže takéto kroky mesto poskytlo a je predpoklad, že v priebehu roka, aspoň také sú prísľuby, že v priebehu roka by malo mesto získať zdroje na úhradu týchto prác. Pán poslanec sa páči, pán Picka. Ďakujem pekne, pán viceprimátor. Ja zostávam už v úžase, že pri cene projektu 56 000 sú práce na 10 000 a nemajú krytie v rozpočte. Je to celkom v poriadku. Jasné, že treba tej práce uhradiť, ale pokiaľ nie je finančné krytie v rozpočte, ja si myslím, že to nie je súlade s zákonom. Keď sa mýlim, tak rád by som, aby ma opravila možno pani hlavná kontrolórka, prípadne vedúci finančného odboru alebo kompetentní ľudia, lebo pri cene 56 000 projektu 10 000 eur naviac a nie sú finančné kryté v rozpočte, ja si myslím, že to nie je poriadku. Ja len v krátkosti zareagujem. Práce naviac vznikli z dôvodu, že projekt nebol kvalitne pripravený. Vznikli tam rozmerové problémy v ihriskách a v prípade,
že by sme chceli tieto práce naviac odsúhlasovať v Mestskom zastupiteľstve alebo nejakom robiť zmenu rozpočtu, bol by ohlásený termín ukončenia stavby a možno by bolo by to porušenie zmluvy a spôsobilo by to, že mesto by nezískalo žiadne finančné prostriedky, teda škrtli by nám aj tých 56 000. Z toho dôvodu, ako menšie zlo sa javilo dať pokyn zhotoviteľovi ukončiť práce podľa projektu aj za tú cenu, že sa uznajú, respektíve vyčíslia práce, ktoré vznikli na mieste. Pán poslanec Umeník, faktickú. Ja by som sa vrátil ešte k tým svojim 3 otázkam tomu projektu, kde bolo povedané projektu vzdelávania seniorov, zverejňovanie na internete. Neviem, či pán vedúci nevieš na tú otázku odpovedať, alebo niekto povie. K tomu zareagujeme zverejňovanie na internetovej stránke má na starosti pán inžinier Váš, čiže on komunikoval s bývalým prednostom, on zverejňoval na internetovej stránke a podľa informácií, ktoré sa majú od manažera tohto projektu, všetko prebehlo v poriadku a majú to odsúhlasené agentúrou. Poprosme ho o slovo a vie do toho dnes viac svetla. Zatiaľ z toho dôvodu aj prebiehajú tie rokovania, pretože my realizujeme všetky výberové konania cez externé osoby, ktorým dôverujeme a ktorým máme nejakú záruku, že proste to výberové konanie bude v poriadku. V tomto prípade to robil niekto, o kom sme nevedeli, čiže z toho dôvodu aj sú tie jednania, že ako budeme pokračovať ďalej. Pán inžinier Váš, nech sa páči. K zverejneniu na našej stránke, teda tieto výzvy boli zverejnené, ale nie je štandardne, ako sa zverejňujú ostatné výzvy alebo prieskumy alebo výberové konania. Zverejnené to bolo podľa pokynov prednostu Mestského úradu, ktorý komunikoval s manažerom projektu, a je to zverejnené v sekcii samospráva, organizácie, iné organizácie, denné centrum. Čiže nie je to na prvý pohľad viditeľné, kde je to zverejnené. Ale podľa toho, ako sme mali stretnutie minulý týždeň s manažerom projektu, ten tvrdil, že všetky výberové konania, všetky prieskumy, ktoré sú v súlade so zákonom a sú schválené agentúrou, ktorá má na starosti schváľovanie projektu. Pán poslanec Umeník, faktická. Čiže rozumiem tomu dobre, že to bolo na priamy pokyn prednostu, takéto neštandardné zverejnenie? Presne tak. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky? Nie sú. Ďakujem pekne, pán vedúci. Prosím predsedu návrhovej komisie, aby prednesol návrh na uznesenie číslo 264, bodu číslo 5, 6, 7, 8 a 9. Nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predkladám návrh na uznesenie číslo 264 z 31. zasadnutia Mestského zastupiteľstva Stropkové konaného dňa 24.2.2014 bodu číslo 5, 6, 7, 8 a 9. Mestské zastupiteľstvo Stropkové v zmysle paragrafu 18 F odstavec 1 písmena B a D a paragrafu 11 zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení berie na vedomie. Poprvé, informáciu o plnení uznesení Mestského zastupiteľstva. Po druhé, správu o výsledkoch kontrol vykonaných hlavnou kontrolórkou mesta Stropkov, kontrolovanom subjekte služba Stropkov za kontrolované obdobie roku 2012 a kontrolovanom subjekte mesto Stropkov materská škola na ulici Andreja Hlinku za kontrolované obdobie roku 2012. Po tretie, správu o činnosti hlavnej kontrolórky mesta Stropkov za rok 2013. Po štvrté, správu o bezpečnostnej situácii na území mesta Stropkov za obdobie od 1.7.2013 do 31.12.2013. Po piaté, správu o príprave a realizácii schválených projektov z grantov Európskej únie 31.1.2014. Ďakujem. Ďakujem pekne, hlasujte, kto je
4, 10, niekto proti, zdržal sa. Nie je tomu tak. Ďakujem pekne. Pokračuje bodom číslo 10. Návrh na schválenie nájmu pozemku a nákupu novopostavených bytov na ulici Ciolkovského Stropku je predkladá inžinier Martin Sor. Nech sa páči, pán vedúci. Ďakujem za slovo, pán primátor. Vážený pán primátor, vážený predosta. Dovoľte, aby som predložil dôvodnú správu k prevodu nehnuteľnosti na dnešnú zastupiteľstve. Týka sa návrhu na schválenie nájmu pozemku a nákupu novopostavených bytov na ulici Ciolkovského Stropkového. Na 30. mimoriadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva Stropkového konalného dňa 5. februára roku uznesením číslo 566 mestské zastupiteľstvo určilo nadpolovičnou väčšinou poslancov, že ide v tomto prípade o prípad vhodných osobitného zreteľa. Na základe hore uličiame mestskému zastupiteľstvu Stropkové schváliť prenájomného vytvoreného pozemku a o tejto skutočnosti rozhodnúť 3/5 väčšinou všetkých poslancov. Celý obsah je materiál nebudem čítať, lebo už teraz prerokovali niečo, čo sa... Ďakujem pekne, otváram diskusiu bodu číslo 10. Nech sa páči, kto sa hlasí do diskusie. Nehlási sa nikto, ďakujem pekne, prosím predsedu návrhovej komisie, aby prednesol návrh do uznesenia číslo 265, bodu číslo 10. Ďakujem. Vážené poslankyne, poslanci, bude všeobecný súhlas, aby som nečítal celé. Prečítam schváľovacú časť 1 až 5, 1 až 4 a potom kúpu a ten záver. Bude všeobecný súhlas? Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predkladám návrh na uznesenie číslo 265 z 31. zasadnutia mestského zastupiteľstva Stropkové konania dňa 24.2.2014 k bodu číslo 10. Mestské zastupiteľstvo Stropkové v súlade s paragrafom 9 odstavec 2 a 9 odstavec C zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí z nej neskorších zmien a so zásadami hospodárenia s majetkom mesta Stropkov z 11.12.2013 za A. Schváľuje uzatvorenie nájomnej zmluvy na nájomnovo vytvoreného pozemku Kanice 640/22 zastávané plochy vo výmere 2502 m2 v katastrálnom území Stropkov pre spoločnosť Alfa Stav Stropkov so sídlom Brčanská 770/48 Stropkov za týchto podmienok. Doba nájmu pozemku na dobu určitú od dňa účinnosti nájomnej zmluvy do 30.6.2015. Nájomné za celú dobu nájmu uvedené v bode 1 vo výške 40 000 eur, ktoré bude zaplatené v dohľadných splatkách po 20 000 najneskôr 30.8.2014. Účel nájmu výstavba dvoch novostavieb s názvom bytové domy Stropkov podľa urbanistickej štúdie autora Miloša Sichnovského. Schvaľuje za B kúpu všetkých novopostavených bytov, ktoré vzniknú výstavou dvoch novostavieb s názvom bytové domy Stropkov podľa urbanistickej štúdie autora inžiniera Miloša Sichnovského, autorizovaného stavebného inžiniera z júna 2013. Po druhé, spoluvlastnických podielov na spoločných častiach a spoločných zariadeniach novovytvorených bytov, ktoré vzniknú výstavbou novostavieb s názvom bytové domy Stropkov podľa urbanistickej štúdie vo veľkosti podlahovej ploche novovytvorených bytov. Po tretie, technické vybavenosti prislúchajúcich bytovým domom, kanalizácie, vodovodu, plynovodu, rozvodom komunikácií, parkovisk. Ide o prípad hodný osobitného zreteľa spočívajúceho v podpore bytovej výstavby v meste Stropkov. Pri hlasovaní na schválenie je potrebná 3/5 väčšina všetkých poslancov, to je 11 poslancov. Ďakujem. Ďakujem pekne, hlasujte. Nech sa páči, kto je za.
2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10, niekto proti, zdržal sa, nie je tomu tak. Pokračujeme bodom číslo 12. Návrh na zmenu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2014, rozpočtovým opatrením číslo 1/2014, predkladný je Jan Kováč, sa páči, pán vedúci. Vážený pán primátor, vážený pani poslanky. Pardon. Obe. Ospravedlňujem sa. Ešte ďalšie uznesenie schváľované po prerokovaní predložený návrh na účel odkúpenia. Ešte ďalej pokračuje uznesenie, ktoré sa schváľuje na odporučnú väčšinu. Ďakujem. Ďalšie je to návrh uznesenia číslo 266. K tomuto bodu Mestské zastupiteľstvo po prerokovaní schvaľuje účel odkúpenie 30 nájomných bytov v bytových domoch na ulici Ciolkovského na parcele KN 640/22 uzatvorením zmluvy o budúcej kúpnej zmluve, na ktorú sa požaduje podpora zo štátneho fondu rozvoja bývania a dotácie z Ministerstva dopravy a výstavby kúpy technickej vybavenosti v obstarávacích cenách, nájomné byty 1 509 615 eur, technická vybavenosť 124 982 eur. Po druhé investičný zámer, odkúpenie 30 nájomných bytov v bytových domoch na ulici Ciolkovského na parcele číslo 640/22 z technickej vybavenosti týmto bytom. Po tretie, predloženie žiadosti v roku 2014 o poskytnutie úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania v zmysle zákona 153/2013 v štátnom fonde rozvoja bývania a odkúpenie 30 nájomných bytov v bytových domoch na ulici Ciolkovského na parcele 640/22. Dotácie z Ministerstva dopravy a výstavby regionálneho rozvoja v zmysle zákona 443 z roku 2010 zbierky o dotáciách na rozvoj bývania o sociálnom bývaní na odkúpenie 30 nájomných bytov v bytových domoch na ulici Ciolkovského na parcele 640/22 a technickej vybavenosti k týmto bytom. Spôsob financovania kúpy nájomných bytov a príslušnej technickej vybavenosti nájomné byty. Úver zo štátneho fondu rozvoja bývania 70%, dotácia z Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky 30%, vlastné zdroje do výšky zaukladovacieho úveru. Ukladá prednostový Mestského úradu Stropkové do 28.2.2014 zabezpečiť podanie žiadosti o poskytnutie úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania v zmysle zákona 150 z roku 2013 zbierky o štátnom fonde rozvoja bývania na odkúpenie 30 nájomných bytov v bytových domoch na ulici Ciolkovského na parcele 640/22 v katastrálnom území Stropkov a podať žiadosť o poskytnutie dotácie z Ministerstva dopravy výstavby Slovenskej republiky v zmysle zákona 443 z roku 2010 zbierky o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní na odkúpenie 30 nájomných bytov bytových domov na ulici Ciolkovského na parcele 640/22 a technickej vybavenosti k týmto bytom. Ďakujem. Ďakujem pekne, hlasujte za predložený návrh 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10, niekto proti, zdržal sa. Ďakujem pekne, pokračujeme bodom 12, nech sa páči, pán vedúci. Tak ešte raz, vážený pán primátor, vážení pani poslankyne, vážení pani poslanci, predkladám vám návrh na zmenu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2014 rozpočtovým opatrením číslo 1. Hlavným dôvodom návrhu zmeny rozpočtu je výstavba dvoch nájomných bytových domov na ulici Ciolkovského. Zmena rozpočtu je potrebná na podanie žiadosti o poskytnutie úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania a na podanie žiadosti o poskytnutie dotácie z Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja a
investora. Ďalej, v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta podľa článku 3 bodu 2 písmena A, B navrhujeme nákup osobného automobilu na 3 splátky počas 3 rokov pre mestský úrad. Súčasťou by bol Škoda Super B, má technickú poruchu, ktorej odstránenie vyžaduje náklady cirka 5 000 eur. Vzhľadom na zostupkovú hodnotu od auta a jeho opotrebenie je jeho oprava neefektívna, preto navrhujeme zakúpenie nového vozidla. Podrobné informácie o všetkých návrhoch zmeny rozpočtu sa nachádzajú v predloženej tabuľke. Tento materiál bol prerokovaný vo vedení Mestského úradu v Komisii pre financie, majetok, správu podnikov podnikania v Mestskej rade s doporučujúcim stanoviskom pre mestské zastupiteľstvo schváliť predložený návrh na zmenu rozpočtu. Pán primátor skončil. Ďakujem pekne, pán vedúci. Poprosím o stanovisko hlavnú kontrolórku mesta. Nech sa páči, pani kontrolórka. Vážený pán primátor, pani poslankyne, pani poslanci, dostali ste písomný materiál aj stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu na zmenu rozpočtu na rok 2014 rozpočtových opatrení číslo 1/2014. Tento návrh na zmenu rozpočtu som posúdila z hľadiska metodickej správnosti, obsahového teda vecného hľadiska. Z hľadiska metodickej správnosti konštatujem, že návrh na zmenu rozpočtu je spracovaný v súlade s platnou legislatívou, bol zverejnený na úradnej tabuli 15 dní vopred, aby sa mohli k nemu obyvateľia obce vyjadriť. Z hľadiska vecného návrh na zmenu rozpočtu obsahuje zmeny tak príjmov ako výdavkov jednak pri bežnom kapitálovom rozpočte a v rozpočte finančných operácií. Hlavným teda zámerom, ako už povedal inžinier Kollár, na zmenu rozpočtu bolo zabezpečiť kúpu nájomných bytov a zabezpečiť kúpu nového motorového vozidla pre potreby mesta Stropkov. Pokiaľ ide o predložené zmeny, po tejto úprave bude bežný rozpočet koncipovaný ako prebytkový s prebytkom vo výške 356 883 eur, kapitálový rozpočet ako schodkový s schodkom vo výške 1 489 862 eur a tento schodok kapitálového rozpočtu je krytý čiastočne z príjmov bežného, teda z prebytku bežného rozpočtu a z finančných operácií, teda prijatím úveru. Po schválení teda tento rozpočet predložený návrh na zmenu rozpočtu odporúčam schváliť vzhľadom na potrebu pracovníkov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu, ak dovolíte, Ešte keďže predmetom alebo teda účelom zmeny rozpočtu je aj prijatie úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania, tak som spracovala aj písomné stanovisko k dodržaniu podmienok pre prijatie návratných zdrojov financovania, ktoré ste dostali spolu s materiálmi. Pri spracovaní tohto stanoviska, teda v súlade s paragrafu 17 odsek 9, podmienky pre prijatie návratných zdrojov financovania prevedenie pred prijatím hlavnej kontroly mesta. V súlade s paragrafom, teda podľa paragrafu 17 odsek 6 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy môže obec prijať návratné zdroje financovania v prípade, ak celková suma dlhu neprekročí 60% bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka a suma ročných splátok návratných zdrojov financovania vrátane úhrady výnosov neprekročí 25% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. Pri preverovaní splnenia podmienok som vychádzala z údajov z účtovníctva a z platného rozpočtu na rok 2014. Jednotlivé čísla máte spracované v tomto písomnom stanovisku. Poviem stručne, v súčasnosti pred prijatím plánovaného úveru je celkový podiel dlhu na objeme bežných príjmov vo výške 19,36% a podiel ročných splátok na objeme bežných príjmov je vo výške 3,77%. V prípade prijatia návratných zdrojov financovania do štátneho fondu rozvoja bývania by sa tento celkový dlh mesta zvýšil na 37,32% a podiel ročných splátok na 3,95%, avšak štandardne za štandardných podmienok úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania sa nezapočítavajú do celkového dlhu
prípade jeho prijatia splňa podmienky na prijatie takýchto zdrojov financovania. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu bodu číslo 12, ak dovolíte, vystúpim prvý. Vystúpim k autu. Ja už som si zvykol na niektoré veci, že sa auto kupuje pre primátora mesta, rozhodnite o tom vy. Mne je to úplne jedno. Zvykol som si na určité invektívy. Dneska ráno bol môj vodič v servise, ktorý treba kupovať nový agregát. Ja naozaj auto nepotrebujem. Auto, ak by sa kupovalo, nie je pre primátora mesta, alebo pre mestský úrad. Ale vy sa rozhodnite. Ja nie som odborník na auta. Ak sa dá opraviť, ja neviem, koľko stojí agregát. Vy rozhodnite, ak ho netreba kupovať, tak sa kupovať nebude. Ale ja odmietam, aby to padalo na moju hlavu. Primátor potrebuje auto. Ja ho nepotrebujem. Nech sa páči, otváram diskusiu. Pán poslanec Humeník, pán poslanec Jakubov, nech sa páči, kto sa ešte hlasí do diskusiu. Končím, možno sa prihlásiť. Pán poslanec Humeník, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán primátor, pani poslankyne, pani poslanci, materiál sme dostali materiál zmena rozpočtu mesta, rozpočtové opatrenie číslo 1, ktorého súčasťou boli aj vlastne, mali sme alternatívny návrh na stole, ktorý je bez týchto bodov. To znamená, že rokujeme o tom návrhu bez novopostavených bytov na Hviezdoslave ulici. To znamená, rokujeme o zmene rozpočtu opatrenie číslo 1, ktorý bol na stole. Niektorí poslanci dostali. Materiál, o ktorom rokujete, bol zverejnený na internetovej stránke mesta. Takisto ste ho obdržali, ale ste ho obdržali v rozšírenej podobe o kúpu bytových jednotiek na ulici Hviezdoslavovej. Čiže teraz rokujete už iba o materiály bez tejto kúpy. Čiže tento návrh rozpočtu je očistený o položky, ktoré boli pri kúpe bytovej jednotky 70 bytov na ulici Hviezdoslava. Čiže o tom materiály sa teraz rokuje. Ale kúpa auta bola zahrnutá aj v predchádzajúcom materiáli, čiže o tom sa môže. Nech sa páči, pán poslanec. Preto to spomínam, lebo to nebolo spomínané, že je to ten materiál, ktorý je na stole. To znamená, nie ten, ktorý majú poslanci v svojich materiáloch. Rozhodný predzastupiteľ. Predzastupiteľstvo, áno. Ďakujem. Pán poslanec Jakubov, nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, pani poslankyne, pani poslanci. Vedľa v priamej náväznosti nadviažem na to, čo pred chvíľou spomínal ten primátor ohľadom plánovanej kúpy auta. Ja osobne veľmi pozitívne vnímam to, čo tu bolo povedané pánom primátorom, že on osobne to auto nepotrebuje. Viem, že pre účely mesta by to možno bolo na zváženie, alebo do budúcna aj vhodná investícia, ale momentálne, aspoň ja neviem ako vy, ja som sa za posledné 2 týždne po zverejnení tejto správy v týždenníku Spektrum opakovane stretol s reakciami ľudí, že nie je to malá investícia a či je to potrebné. Takže ja osobne, potom, čo pán primátor povedal, že on osobne to auto nepotrebuje, si dovolím dať poslanecký návrh, aby sa táto plánovaná investícia zrušila a peniaze vyčlenené na tento rok vo výške 10 000 eur na prvú splátku zamýšľanej kúpy, aby sa použili na prestávku, respektíve kompletnú výstavku detského ihriska na ulici Hrnčiarskej. Viete, že tam bolo to spomínané pani kontrolórkou Sošovou, predseda Združenia vlastníkov bytov D2, pán Senaj sa tohto zámeru vzdal jednak z dôvodu prehodnotenia možných rizik zotrvania tohto ihriska na danom mieste a nedostatku finančných prostriedkov na jeho prestavbu, pretože tá prestavba by bola de facto úplná nová výstavba.
Myslím si, že vzhľadom na to, aby sme preukázali dobrú vôľu, výzvu stretí občanom mesta, aj takouto aktivitou podporiť výstavbu takýchto detských ihrísk v meste, bola by to taká prvá lastovička, tak by som dával poslanecký návrh na to, čo som povedal, zrušiť túto plánovanú investíciu a 10 000 eur presunúť na opravu alebo výstavbu toho ihriska. Ďakujem pekne. Pán poslanec Veselý Sadič. Ďakujem, pán primátor. Chcem zareagovať na vystúpenie pána poslanca Jakuba s tým, že pýtam sa ho potom z akých zdrojov bude upravené toto auto, alebo teda či vie si predstaviť, aké finančné prostriedky alebo z akej kapitoly budú použité k tomu, aby to auto, ktoré je momentálne v oprave, bolo opravené. S tým, že mám vedomosť, že nejaký znalecký posudok na to staré supervečko, ktoré máme jazdené momentálne, keď mám tú informáciu 360 000 kilometrov, s tým, že ten znalecký posudok bol stanovený na hodnotu 5 000 eur z ostatkovej hodnoty. Keď započítame, že dnes už vieme, že oprava tohto auta stála momentálne 1600 eur, s tým, že agregát jednoducho, neviem, tiež nie som znalec na tie auta, ale predpokladám, že agregát je podstatne drahší ako čerpadlo, ktoré bolo momentálne vymenené. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem za slovo. Haló. Ďakujem za slovo. Keďže som zodpovedný za autodopravu, pár čísel k tomuto autu predložím. Obstarávacia cena spomínaného Super Bčka bola 30 798 eur. Zostatková účtovná je v dnešnému dňu 0, už je odpísané to auto. Náklady na opravu za posledné 4 roky, som si vybral iba, je 6 351 eur za 4 roky. Náklady na opravu, keď sme si dali ako vypočítať v servise, tak pôvodne boli cez 4 000 eur. To sa týkalo rozsiahlej opravy. S pánom redostom sme boli v spomínanom servise, sme ako vyjednali, že by to auto jednoducho spojaznili, čo nemusia, nech neopravujú. Tak ako spomínal pán poslanec Veselý, tá oprava bola odhadnutá na 1700 eur. K dnešnému dňu ráno pred zastupiteľstvom som dostal informáciu, že toto, čo sme sa objednali, je spravené, ale že není to v poriadku úplne. Hovorím, neviem sa k tomu vyjadriť ešte potom ďalej. Znalecký posudok aktuálny minulý týždeň znalec ohodnotil to auto za 5600 eur. Čiže 5600 eur je znalecký posudok na to auto, s ktorým sme mohli ísť relatívne do súťaže a tá oprava je vo hviezdach. Ďakujem pekne. Ešte pán vedúci, nech sa páči. Ešte treba povedať, že táto suma podľa návrhu pána poslanca Jakuba by nemohla byť takto zrealizovaná v celku, pretože my sme tu pri tomto návrhu ponižovali aj náklady na opravu a držbu motorových vozidiel z titulu toho, že sa tam zakúpi nové auto. V prípade, že by ostalo to, ale to naďalej slúži mestu, tak tie opravy budú náročnejšie a celú sumu nie je možné presúvať za to detské isto. Len toľko. Treba povedať, že opravy ročne toho auta činia cez 3000 eur, a nie že posledné roky takto tam bolo, že tu vyskakovalo všetko. Pán poslanec Jakubov, nech sa páči faktor. No takže postupne chronologicky pánu poslancovi Veselému. Ja som zvažoval podanie tohto návrhu, ale ako taký prioritný bod k tomu, aby som s tým vystúpil, bolo pred vystúpenie pána primátora, ktorý doslova povedal, že on to auto nepotrebuje. Možno som počul zle, ale myslím, že sme to počuli všetci. Druhá vec je, pán inžinier Polák povedal, že tie náklady, že sú také trošku nepresné, ale že tých celých 10 000 eur sa nedá použiť na tento zámer. Ja osobne som na internetových stránkach už asi 30 takýchto predajcov a distribútorov podobných detských ihrisk prešiel.
sú tam rôzne zostavy od radovo 500, 600, 700 eur až do výšky 5000, 7000, podľa toho, aká zostava sa dá spraviť. Čiže možno nebude potrebná ani tá suma 10 000 eur. A treba si na to sadnúť a povedať, čo tam chceme, nejaké praliesky, hojdačky alebo klzačky, na čo máme. Ale možno to nebude 10 000 eur. Ale myslím si, že je lepšie niečo ako nič. A treba podľa mňa okrem autoparku mesta, ktorý samozrejme má byť a musí byť v bezpečnom stave, aby neohrozoval pri prevoze zdravie a život zamestnancov mesta, tak by sme podľa mňa mali myslieť aj na občanov mesta, pretože pokiaľ viem, tak pán primátor momentálne využíva auto Octavia kombi bordovej farby, ktoré aspoň neviem o tom, že by mala nejaké technické závady a to auto ešte nejaký čas môže slúžiť. A čo sa týka tej kalkulácie na plánovanú opravu agregátu a iných súčastí auta, možno by trebalo takúto expertízu alebo posudok tak vypracovať viacerým servisom v meste. Je tu, myslím, že pán Prochýr, je tu pán Šeršen, je tu autoservis pána Holuba. A tá ponuka, ktorá bude najvýhodnejšia, tak tá by sa mohla akceptovať na opravu starého auta. Ale je to môj názor a môžeme tak o tom diskutovať alebo aj hlasovať a pokiaľ to neprejde, tak ja tu nebudem padať na kolena, aby to tak bolo. Ja ešte raz, ak dovolíš, pán poslanec, zopakujem. Dobre si počul, ja ako primátor mesta auto nepotrebujem, ale poviem aj ďalšie, čo som povedal, že auto neslúži iba primátorovi mesta, ale mestskému úradu. Ale ja, aby som nebol obviňovaný, ja ako osoba, ako primátor ho nepotrebujem. Mesto slúži nielen primátorovi, ale celému mestskému úradu. Na to som nezareagoval, pán primátor, v začiatku mojej reči, že z tohto hľadiska je to možno investícia na zváženie a možno aj vhodná. Ale otázka je, či je vhodný čas. Ja hovorím, pán poslanec, vy ako poslanci rozhodnite. Čo sa týka detských ihrisk, budem vás informovať na najbližšom mestskom zastupiteľstve, pracujem na určitých veciach, tak potom ak budú aktuálne a budú reálne, tak vám potom podám informáciu. Vy ako poslanci rozhodnite. Otázky na pána vedúceho ešte, nech sa páči. Faktickú, pán poslanec, nech sa páči. Kaščák. Ďakujem, pán primátor. Trošku si ma predbehol v tom, že to vozidlo by malo slúžiť aj mestskému úradu, nielen iba primátorovi, preto by som sa chcel spýtať vedúceho, koľko aut a v akom technickom stave má mestský úrad. Pretože informáciu, ktorú ja mám, tak určite má požiadavku na nové vozidlo aj mestská polícia a tak ďalej. Keby si to tak ďalej. Nech sa páči, pán. Mesto Strokov v súčasnosti disponuje s autom spomínaným superbečkom, ktoré je primárne určené pre primátora, pre pána prednostu, potom spomínanú Octaviu, ktorá má 2 roky, teraz je ako záložné vozidlo pre pána primátora, potom máme ako referenčné vozidlo určené Felicia kombi, ktorej teraz vyprší technická kontrola STK a dovolím si povedať, že už ho neužili nikto, lebo už je v totálne dezolátnom stave, má 13 rokov. Potom máme auto mestskej polície, to je 1.2 Fabia, ktorej ako sa javí v poriadku, ale agregát, keďže je to 1.2, je takisto zničený, tečie olej, samotná oprava by stála pomaly viac, ako už je zozorková hodnota toho auta. A s tými autami treba potom do budúcnosti rátať, akože fakt, že kriticky treba kúpiť nové. Poviem, že jednoducho fakt nejde o kúpu z nejakých rozkošov, tak ale fakt je to súrne
pekne. Pán poslanec Striga, fakticky. Ďakujem, vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci. Ja si myslím, že toto, čo sme počuli, že 13-ročná Felicia, že taký mestský úrad, to už na tvojom mieste, pán vedúci, by som ani nerádal, že je to auto pre organizáciu, takú, aký je mestský úrad. Fabian, také, kde je auto mestskej policie, tak asi môže ho používať mestská policia. Nemôžu na ňom jazdiť referenti a nemôže okrem mestskej policie byť na tom aute, nemá vlastne jazdiť nikto. Tak si povedzme, že je tu jedna Octavia, bordová, alebo nejaká farba, ak ste spomínali, a okrem toho nemá mesto žiadne auto. Tak si položme otázku a teraz diskutujme o tom, či je treba ešte jedno auto pre mesto, alebo netreba. Ďakujem. Pán poslanec, ďakujem, bo nech sa páči. Ja naozaj akceptujem a rešpektujem tie argumenty, ktoré tu boli povedané o tom technickom stave vozidel, ktoré máme k dispozícii. Ale myslím si, a verím, že aj páni poslanci mi dajú za pravdu, že dalo by sa urobiť kompromis. Kúpiť auto, ktoré nie je v cene 30 000 eur, kde sa dá kúpiť slušné auto za 15 000, 20 000 eur, aj od spoločnosti Škoda, čo myslím, že je ako v zámere kúpiť auto. Možno to nemusí byť super, možno, že stačí nová verzia Octavie, ktorá sa radovo zmestí do 20 000 eur. Možno nemusí mať najluxusnejšiu výbavu, možno stačí štandardná alebo vyššia výbava. A skúsiť kúpiť niečo pre mesto na autoparku a skúsiť nejaké peniaze poskytnúť aj občanom. Myslím, že občania túto tému vnímajú veľmi citlivo. Ďakujem. Ďakujem. Končím možnosť diskusie k tomuto bodu. Keď je nikto prihlásený, nepredávam nás pán poslanec, o tom návrhu hlasovať. A tak potom viac menej, pokiaľ by sme pán primátor hlasovali, tak o tom druhom mojom návrhu, že znížiť cenu plánovaného auta a peniaze, ktoré by sa týmto ušetrili, by sa použili na zároveň, ktoré som spomínal. Dajme na zváženie, či je to možné alebo nie. Ďakujem pekne, pán vedúci, nech sa páči. Pán poslanec, ja chcem zareagovať na cenu toho auta. Pán materiál je aj napísané, že konečná cena bude upravená po podpísaní zmluvy, keď sa vypíše výberové konanie a následne vznikne z toho konečná cena. Čiže my ešte dneska nevieme konečnú cenu tohto auta, čiže nehovoríme tu o nejakej sume 30 000. My sme navrhli auto, že v takom asi rozsahu by malo mať, potom tu má 3 splátky, ale predpokladám, že tá cena bude nižšia, že nebude mať takúto auto. Dobre, ale sme ochotní zmeniť zámer, že to musí byť práve tá najvyššia rada auta, že to musí byť super. Keď zoberieme oktávku v dnešnej dobe, oktávka už stojí okolo 20 000, a tam to sa môže pohybovať do 25 000. Ale v materiále máme 30. Áno, je tam aj dopísané, že konečná cena bude upravená po podpísaní zmluvy, ktorá vyjde z výberového konania. Dobre, neviem. Mám taký pocit, že jednoducho nie je tu vôľa dohodnúť sa na nejakom kompromise, buď áno, alebo nie. Takže poďme hlasovať a asi zbytočne o nejakých pozmeňujúcich návrhoch nebudem hlasovať. Ďakujem. Ďakujem pekne, takže končím diskusiu bodu číslo 12. Nech sa páči, poprosím predsedu návrhovej komisie, aby prenesol návrh uznesenia číslo 269. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, predkladám návrh na uznesenie 267 z 31. zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Stropkove, konaného dňa 24.2.2014, bodu číslo 12. Mestské zastupiteľstvo v Stropkove v zmysle paragrafu 18f, odstavec 1 písmena C a 11 odstavec 4 písmena B zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení v zmysle paragrafu 17 odstavec 9 zákona 583 z roku 2004 zbierky o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, znení neskorších predpisov a v súlade s paragrafom 14 zákona 583 z roku 2004 zbierky o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, o zmene a doplnení niektorých zákonov. Za A. Berie na vedomie
Stanovisko hlavnej kontrolórky mesta Stropkov k návrhu na zmenu rozpočtu mesta Stropkov na rok 2014 s rozpočtovým opatrením číslo 1/2014. Po druhé, stanovisko hlavnej kontrolórky mesta Stropkov k návrhu na prijatie úveru dvoch úverov zo štátneho fondu rozvoja bývania na kúpu bytových domov na ulici Ciolkovského a len Ciolkovského. A za B schvaľuje zmenu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2014 rozpočtovým opatrením číslo 1 z roku 2014 podľa predloženého návrhu. Ďakujem. Ďakujem pekne, hlasujte, kto je za predložený návrh. 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, kto je proti, kto sa zdržal, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10. Ďakujem pekne, vyhlasujem 20 minútovú prestávku. Návrh všeobecne zavedeného nariadenia mesta Stropkov číslo 1/2014, ktorým sa mení všeobecne zavedené nariadenie číslo 3 z roku 1991 o zriadení mestskej polície predkladá Jozef Potloma. Nech sa páči, pane člen. Ďakujem. Vážený pán primátor, pani poslanci, materiál, o ktorom budeme prakticky jednať teraz, čiže všeobecné zavedenie číslo 2014 je udržali dostatočne časom postín. Na tomto nástroju pracoval aj právnik mesta pán doktor Bujdoš, taktiež sa jednalo o tomto materiále na mestskej rade bez nejakých pripomienok. No a také ozrejmenie chcem uviesť, čo sa týka dôvodom spracovania tohto materiálu bol viac menej podľa fyzickej osoby na okresnú prokuratúru vo Svidníku a následné dožiadanie okresnej prokuratúry na zaujete stanoviska mesta Stropkov k predmetnému bezodenku 3 z roku 91. Takže v tomto stanovisku sme bezpečili, respektíve oznámili sme okresnej prokuratúre, že je to materiál, respektíve bezodenkovo dáme do súladu s súčasne platnými právnymi predpismi Slovenskej republiky. Taktiež súčasťou tohto všeobecne zavedeného nariadenia je aj v poslednom ustanovení niektoré zrušovacie ustanovenia všeobecných nariadení, ktoré majú na starosti kontrolný mechanizmus, už pokiaľ by niekto sa zaujímal na tie, bude informovať ani kontrolórka. Pokiaľ niekto bude mať nejaké otázky. Ďakujem pekne, pane členík, otváram diskusiu bodu číslo 13. Nech sa páči, kto sa hlási do diskusie. Nehlási sa nikto, prosím predsedu návrhovej komisie, aby prednesol návrh na uznesenie 268. Ďakujem, vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, predkladám návrh na uznesenie 268 z 31. zasadnutia Mestského zastupiteľstva Stropkové konania dňa 24.2.2014, bodu číslo 13. Mestské zastupiteľstvo Stropkové na základe samostatnej pôsobnosti mesta podľa článku 68 Ústavy Slovenskej republiky v súlade s paragrafom 6 odstavec 1 zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení, znenie neskorších zmien a podľa paragrafu 2 odstavec 2 a paragrafu 22 odstavec 3 zákona 564 z roku 91 zbierky o obecnej polícii v znení neskorších zmien za A schvaľuje všeobecno záväzné nariadenie mesta Stropkov číslo 1/2014, ktorým sa mení všeobecno záväzné nariadenie mesta Stropkov číslo 3 z roku 91 o zriadení mestskej polície. Ďakujem. Ďakujem pekne, hlasujte za predložený návrh. 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10, nie je to proti, zdržal sa, nie je tomu tak.
Pokračujeme bodom číslo 14. Návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 2/2014 o zákaze používania alkoholických nápojov na území mesta Stropkov. Predkladá Jozef Potuma, náčelník mestskej polície. Nech sa páči, pán náčelník. Ďakujem. Taktiež k tomuto návrhu by som povedal pár slov. Predtým platné všeobecné záväzné nariadenie 590/2007 bolo zrušené na základe protestu prokurátora minulého roku. Porady vedenia zvyšla mohlo pre mňa pripraviť nové všeobecné záväzné nariadenia tohto znenia. Tak sme sa snažili, taktiež na tom pracoval aj právnik mesta, pán doktor Bujdoš. Pripravili sme toto znenie, taktiež tento návrh bol prerokovaný aj na komisii verejného poriadku, životného prostredia a tak ďalej, taktiež bol prerokovaný aj na mestskej rade bez pripomienok. Nebudem reagovať. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu bodu číslo 14. Sa hlási do diskusie pán poslanec Bujdoš, pán poslanec Mako. Končím možnosť prihlásiť do diskusie bodu číslo 14. Pán poslanec Bujdoš, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja sa chcem opýtať na ten zákon, či to bude platiť ten zákon, ako ja si vysvetľujem, je to zákaz používania alkoholických nápojov v celom meste, to znamená, že aj pri prvej základnej škole, tam, kde sa popíja pred obchodom, pred prvou základnou školou, pri Vyslavskej, keď sme tam tá ulička, peša zóna, tam, kde som spomínal dom služieb, vzťahuje sa to na celý Stropkov, je to zákaz používania alkoholických nápojov. Bude ako to riešiť mesto toto? Môžem odpovedať, pokiaľ čítať článok 2 zákaz podávania a požívania alkoholických nápojov a výnimky z zákazu. Odstavec 1 jasne hovorí, zakazuje sa podávať a požívať alkoholické nápoje na verejne príslušných miestach v meste Stropkov. Čiže aj na tých miestach, ako si uvádzal ty. Odstavec 2 hovorí ďalšie. Potom tento zákaz sa nevzťahuje na taksatív